príjemný. Dobrý večer, chcela by som všetkých veľmi srdečne privítať, ktorí sú tu dnes s nami v Jurkovičovej teplárni v DOT galerii, ale aj online na sociálnych sieťach, sledujú prenos. Moje meno je Jana Babušiaková, ja by som vás veľmi rada chcela privítať na ďalšej zo sérii prednášok v obraze. Keďže sa nachádzame v súkromnej galerii, pre mňa bolo veľmi dôležité, aby sa do prednáškového cyklu dostali aj nejaké pohľady na zbieranie umenia a takisto konkrétne nejaké pohľady, ktoré by prišli priamo od zberateľov a zberateliek, preto lebo oni sú podľa mňa veľmi dôležité v tomto ekosystéme umenia a špeciálne teda v rámci zbierania súčasného umenia, ktoré je možno z pohľadu ľudí, ktorí na to pozerajú ako na finančnú investíciu, možno taká skôr rizikovejšia investícia, preto lebo nikdy nevieme, ako bude sa vyvíjať vlastne ten úspech autora, autorky, ktorých často začneme zbierať možno ešte počas štúdií, takže musí byť aj iný tam záujem ako len tento priamy finančný investičný a preto je pre mňa veľmi dôležité, že sa objavujú aj zberatelia a zberateľky, ktorí sa orientujú na to súčasné, najnovšie umenie. A veľmi sa teším, že tu dnes s nami je Andrea Adamová, ktorá sa do tohto sveta ponorila pomerne nedávno, ale sme sa veľmi rozprávali práve o takom možno príbehu, ako sa človek, ktorý s umením vlastne počas svojho života sa možno dostal do kontaktu skôr náhodne, ako sa k nemu môže sám vlastnou nejakou vôľou dostávať viac a akým spôsobom sa z človeka, ktorý sa zaujíma o umenie, môže stať zberateľ alebo zberateľka. Ďakujem ti, Janka, veľmi pekne. Dobrý večer všetci, aj čo ste tu, bo ma prišli aj podporiť a čo ma aj sledujete online. A Janka, ďakujem ti veľmi pekne za pozvanie aj galerii. Mňa vlastne oslovilo svet umenia už kedysi veľmi dávno. Od malička som mala veľmi rada umenie, som si kreslila, chodila som na výtvarné krúžky a potom počas dospelosti som sa rozhodovala, či pôjdem študovať aj umenie, že či by som mala vlastne bola aj umelkyňa, ale rodina nejak nebola voči tomu zameraná, čiže som išla študovať jazyky, tlmočnicu, prekladateľstvo, angličtina, taliančina, čiže bola som v prostredí aj kultúry a rôzne som cestovala a vlastne keď som sa tak kreslila a malovala v tom skorom mojom rannom veku a nebola som teda vôbec podporená mojou rodinou, tak som len na pár rokov to tak uzavrela to umenie, že dala som tomu bokom a venovala som sa iným činnostiam v mojom živote. No a potom v roku 2016 som sa stretla s jedným kamarátom, ktorý vlastne ma upriamil na to umenie. Začala som tam v roku 2016 študovať rôzne umelecké knižky, veľa som si ich nakúpila, lebo ja som nikdy nemala taký prehľad aj v histórii umenia, čiže ešte som si to všetko naštudovala kedysi z minulosti, z tých kníh, poznala som najmä minulých umelcov a môžu sa ešte spýtať, čo ťa najviac zaujalo z dejín umenia vtedy? Z dejín umenia som to konzultovala s tým umelcom, ktorý aj dneska prišiel a som mu tak povedala, že čo sa mi tak páčila, asi tá moderná. Moderná sa mi páčila a vlastne aj impresionizmus sa mi páčil, aj expresionizmus sa mi páčil. Čiže všetko to bolo pre mňa také iba čisto teoretické a som začala v tom roku 2016 viac chodiť aj do galerii. Začala som viac sledovať toto umenie aj rôzne publikáty, čiže som nejakých 200 kníh nakúpila. No a potom v roku 2020, ako začala korona, som si povedala, že chcela by som teda viac sledovať umenie
A si tak pamätám, že do noci som si na Facebooku hľadala nejaké tie galérie, ktoré sú v Bratislave, lebo ja som z Bratislavy, čiže kde by som viac mohla chodiť, viac prehlbiť túto moju teoretickú časť vedomosti, umenia, s tou praktickou, že si to aj popozerať. No a našla som najprv galériu DOLT, začala som pozerať ich rôzne nejaké materiály a vlastne to bolo počas tej korony. Či som hovala aj videa tým pádom. A hej, aj tie, potom tie videá všetko, a potom ešte porozprávam o tom. No a vlastne v galérii DOLT najprv očarila vlastne Kristýna Mesároš, Medzerníka, dám mamičku. Momentiček, môj manžel, ktorý je taký technicky zdatný, asi nám to trochu. A toto bol vlastne môj prvý obraz, čo som vlastnila z galérie DOLT, to bola Kristýna Mesároš. Si pamätám ten status, vlastne, kde bolo v galérii, že čo robia umelci, keď je táto korona, ako podporiť umelcov, tak som si povedala, že dávalo mi taký najväčší zmysel, že nekupovať si teda najnovší mobil, nejaký nový model mobilu, alebo nejaké najdrahšie šaty, alebo niekde to minuté peniaze. Som sa rozhodla, že ako ma kedysi oslovovalo strašne to umenie, že chcela by som podporiť umelcov, podporiť galérie, tak od Kristýny Mesároš toto bol vlastne môj prvý obraz, ktorý som kúpila. To bol taký menší formát, toto už je väčší formát, ktorý som si kúpila. A ako som prehlbovala tie znalosti aj ohľadom súčasného umenia, lebo naozaj som mala prehľad iba o tom minulom umení, tak v roku 2021 v januári som si založila aj Instagramový profil, čo presne bolo založené na tom, že chcem sledovať galérie, alebo galérie dávali rôzne videá, či už z online vernisáží, alebo online prezentácií, výstav, keď bola tá korona, že sme nemohli prísť do týchto galérií vlastne takto popozerať osobne, tak som si založila ten Instagramový profil, aby som mohla sledovať umelcov online, aby som mohla prehlbovať tie vzťahy s umelcami. A naozaj som si založila ten Instagramový profil kvôli tomu, že som chcela spoznať, čo je za tými umelcami, galérie viac poznať. Cez ten Facebookový profil to mám tak, že to mám skôr súkromné. A cez ten Instagramový som bola potom rada, že ma aj galérie a umelci začali sledovať. A mňa vždy tak zaujímalo, že čo je za tým umením. Že nie je iba si pozrieť obraz alebo ho kúpiť. Pre mňa bolo veľmi vždy dôležité pochopiť od toho umelca, čo je za tým umením a že nejak si to preštudovať alebo ako to myslel. A takisto pre mňa bolo dôležité aj mať nejaký vzťah s týmto umelcom. Že nie mať iba od niekoho obraz, ale chcel som poznať toho človeka, že ako ho myslí a vníma. A naozaj cez ten Instagramový profil sa mi to aj podarilo. Som oslovovala rôznych umelcov a potom som s niektorými sa aj veľmi skamarátila, čo uvidíte za chvíľku aj v mojej prezentácii. Mám tam zo pár umelcov aj diel, ktorých sledujem. A samozrejme, nedá sa skamarátiť s každým. Niekto nie je taký, že chce okamžite sa kamarátiť, predsa ľudia sú iní. Ale tieto sociálne siete niekto odsudzuje. Ale pre mňa to bolo veľmi dôležité, lebo mi ukázalo tú stránku umenia, čo momentálne není až toľko súčasných publikačných kníh, ktoré by prezentovali aj tej najnovšie generácie alebo generáciu umelcov. Toto by som rada zdôraznila preto, lebo ja si to niekedy uvedomujem, že tá publikačná činnosť tejto oblasti mimo nejaké akademické, keď už sa bavíme o tom, že si ide nejaký zborník z nejakej konferencie alebo niečo podobné, tak podľa mňa dosť tak ako absentuje taká tá populárno
Ty si mala, tuším, že 50 súčasných umelcov, to si mala, že? A to už vyšlo dosť dávno. Tak. A potom som bola na Kriecári, Valéria Whitewise, ahoj Zuzka, objednala tiež publikáciu tiež umelcov. Ako samozrejme, nemôže to mať 2000-3000 strán, aby obsiahlo celé umenie, ale tiež to je niečo, do čoho sa človek môže chytiť. Čiže ten Instagram, to je taká živá pôda, kde umelci vlastne prezentujú sami seba, galérie tiež. Takže umožnilo mi to tak, ako som mala kedysi časom spomínala z tých knižiek, takúto teóriu vlastne minulého umenia, tak teraz cez ten Instagram som sa celkom zorientovala aj v tom súčasnom umení a je to fajn. Teraz už máme aj viacerých tých followerov na Instagrame, ktorí vlastne môžu byť aj z opačnej strany sveta. Minule mi písal jeden umelec, že budem mať v Brooklyne, v New Yorku výstavu alebo nejaké galérie aj z New Yorku ma sledujú, čas samozrejme aj na Slovensku a za čo som tiež vďačná, že tie vzťahy si budujem nielen iba s umelcami, ale takisto aj s galeristami. Takže pre mňa je to dôležité nie iba tak ísť po povrchu, že čo ten obraz iba si kúpiť, že niečo ma zaujíma, ale rada by som vedela, čo je za tým a takto si sledovať. Takže a vlastne keď idem k tej mojej prezentácii, tak toto je vlastne fotka s prvou umelkyňou, ktorú som kedy spoznala, čo bola Kristina Mesároš. Tiež doteraz sa s ňou rozprávam a sme si tiež také bližšie. S Kristinou som vlastne objavila to čaro toho umenia, ako som si začala sledovať tieto rôzne galérie, čiže najprv to bola galéria Dot, ale potom samozrejme aj iné galérie, čo sú v Bratislave, aj na Slovensku a potom aj v zahraničí. Ešte keď som začala kúpať obrazy, som mala priestor na takéto vysokorozmerné obrazy, toto je 140x214 od Jarky Sabovej Čupovej, ktorú odkúpila aj Slovenská národná galéria. A tam som si najprv kúpila, to bol letný slnovrat a potom som bola na jej branči a tam ma oslovilo aj toto zimný slnovrat. Čiže keď som kedysi mala ešte väčší priestor tých stien v mojom byte, tak som si mohla kupovať aj také vysoko rozmerné diela, lebo samozrejme človek sa nemôže až tak často sťahovať a naozaj teraz v svojej zbierke mám okolo 80 obrazov a ja si to tak aj kurátorujem, že teraz mám nejaké obdobie a poviem si, že teraz tu budeme takéto obrazy a potom budeme mať rôzne iné obrazy a mi je to také aj zaujímavé žiť vlastne s týmito obrazmi v mojom byte. Keď prídu kamaráti, tak hovoria, že to mám ako v galérii, že by som mala vybrať vstupné. Alebo potom chodia často k nám aj umelci, aj to môj kamarát, čo Andrej povedal, že to mám ako taký disidentský byt, že chodia sami umelci a intelektuáli k nám, že sa tam rozoberú rôzne témy. Ono to tak v zahraničí býva, že častokrát tieto zbierky prerastajú do súkromných múzeí nejakých zamlúk, napríklad nejakých zbierkových, ktoré prezentujú napríklad zbierku. Alebo teda zvykne to niekedy byť také, že spolupráca s nejakým že štátom, ale zvykne to byť také, že si človek potom už tak veľký zberateľ si založí v podstate také malé múzeum. A môžeš potom byť nestupné. Ďakujem za tým. Mám rada vlastne, keď si vytvorím, ako som spomínala s tými umelcami, tieto vzťahy a potom oni prídu aj k nám a vlastne ukážem im aj tieto aktivnú zbierku a sa pýtajú tí umelci, že odkedy zbierame, že od začiatku roka 2023, tak nechce sa im to moc veriť, že keď mám takýto plný byt obrazov a že kam to teda dávam. No zatiaľ to dávam spálnik, posteli, ale mala by som si k tomu utvoriť asi nejaký archív, kde tie príde časom. A potom ja by som bola veľmi rada aj časom, keby som mohla vystaviť svoju zbierku, ale s jednou galériou, čo aj v Bratislave, boli majiteľky u mňa a povedali, že možno časom nejaká výstava aj bude. Čiže ja by som to rada aj ukázala, tak to ďalej. Potom som rozmýšľala niekedy, že by som si vytvorila vlastnú galériu, ale to sú také sny, ja mám vlastnú teda prácu a venujem sa niečomu úplne inému. Čiže pre mňa je vlastne toto úplne hobby,
keď pracujem v práci s technológiami a s číslami a s platbami a s rôznymi prezentáciami, či už v anglickom, talianskom, slovenskom jazyku, a potom večer sa vypnem v práci a idem na ten Instagram si tam popozerať, že čo nové majú umelci. Viem, že veľa umelcov to vníma, že to má ako pracovný profil, ale pre mňa je to naozaj ten relax, že sledujem si tam všetky tieto videá a naozaj publikácie a rôzne obrazy. Čiže toto bola Jarka Sapová Čupová. A ja sa v svojej zbierke snažím zameriavať úplne aj na mladých umelcov. A toto je Dušana Vrbovská, čo ešte bola študovala na vysokej škole. Tak snažím sa podporiť jednak aj mladých umelcov, že dáva mi to zmysel, keď verím čisto v niekoho tvorbu, že v tom mladom štádiu ich aj podporiť, že nemajú aj peniaze aj na tie na tie plátna alebo farby. A potom mám rada silné ženské autorky, alebo napríklad aj umenie, ktoré je v rôznych aukciách, alebo aj pri rôznych benefikčných akciách, tak som podporila už viacej aj po svete. No a dalo mi to teda zmysel, samozrejme okrem silných ženských autorov, silných ženských autorík mám aj silných mužských autorov. Takže bola aj taká otázka, že čomu sa tak venujem, napríklad, že čo mi tak dáva zmysel, že sa niekým nechám ovplyvňovať, ale naozaj ide po tej svojej intuícii, čo sa mi páči, či tam vidím aj nejaký potenciál do budúcnosti, ale naozaj podľa toho, aký ja mám vkus, že naozaj, čo sa mi veľmi páči. To je Juliana Brová, to je tiež veľmi silná ženská autorka slovenská. No a toto bolo s Martinom Lukáčom. Áno, to bol Bráč, ty si ho viedla, Janka. Vtedy som teda tak začínala registrovať. Toto bol Bráč s Martinom Lukáčom. A tiež, že si ja vytvorím tie vzťahy a potom mi dáva aj taký zmysel, že keď vidím, čo je za tým umením, vie, že je preto mňa také hlbšie a že s tým umelcom aj tak má možnosť preštudovať, tak ja potom som si kúpila aj od neho takéto dielo. Takže pre mňa to naozaj vytvára zmysel. Toto je Janka Iuka Šateková, tiež na vernisáži. A to bolo tiež také milé stretnutie, už sa registrujeme pár rokov. Tiež to začalo tými Brančami a potom ja ich aj tak oslovím a tí umelci sú aj takí radi, že ahoj, ďakujem za pozornosť. Potom si myslím, že mne niekedy tak ako mrzí, že to vytvárané vizuálne umenie niekedy nie je také veľmi oceňované, alebo aj v médiá nie vždy tomu dávajú, že takú veľkú pozornosť, ako sme chceli, takže mňa to teší, keď vidím, že rezonuje, čo robíme. Ako je to u kurátorky, aj autory a autoriky, takže. Mne sa to teda veľmi páči, ako som spomínala, ja som tiež chcela ísť na túto cestu, ale keď sa mi to kedysi v živote nepodarilo, pre mňa dáva naozaj zmysel peniaze investovať do umenia, či už je za tým nejaká potenciálna investícia, čo sa ukáže možno aj časom, ale napríklad na niektorých umelcoch, ktorých mám v svojej zbierke, to už teda vidno, že tam to stúpa. Ale takisto chcem podporiť umelcov a naozaj, že človek si môže kupovať rôzne materiálne veci, že čo mu dáva zmysel, ale naozaj to umenie je také obohacujúce a jednoducho je za tým ten širší svet a veľmi sa mi páči, že teraz, keď som aj taká známejšia bratelka v Bratislave na Slovensku, že galéria a umelci ma priamo oslovujú, že príďte vtedy a vtedy na vernisáž a takto mi to otvára dvere a pozývajú ma na rôzne akcie. Samozrejme sú aj verejne dostupné, ale človek nemá čas obsiať. Ja sa boja, že niekedy aj ísť do galérie, keď nepoznajú to prostredie. To si spomínala, hej, to sme mali s Jankou taký pekný rozhovor prípravný predtým to u nás. A naozaj, že niektorí umelci, teda aj zberatelia alebo ľudia, ktorí nepoznajú až takto umenie, môžu sa aj obávať ísť do galérie, že čo je za tým, že či to nie je iba pre posh people, naozaj to umenie, ale naozaj je to také dostupné všetkým a tento svet je veľmi obohacujúci. A chceš rozvíjať ešte na toto, že normálne už ľudia sa môžu aj báť z tých galérií? Nebojte sa. My sa budeme tešiť, keď prídete. A naozaj, že napríklad máme aj kamarátky, ktoré nikdy neboli na vernisáži a potom so mnou idú a
naozaj nevedia, že čo si má obliecť na tú vernisáž a že čo sa tam bude diať a potom, keď príde na to, že to je úplne normálne. To som už tiež zažila, túto otázku. Asi ľudia to majú zažité z nejakého divadla, keď sa ešte deťom hovorilo, že sa musia obliecť. Tak potom aj tie kamarátky sú také veľmi radi, že ukážeme tých svet umenia a potom, že naozaj umenie nie je iba pre bohatých. Že prinášaš aj iných ľudí do umenia, nových potenciálnych fanúšikov umenia. Hej, to je určite vždy prínos a potom, čo máme aj rôznych kamarátov, aj umelcov, potom sa aj s tými mojimi kamarátmi stretnú, alebo aj zoznáme aj s majiteľmi galérie. Takže ono je to vždy na všetky strany obohacujúce. A naozaj, keď aj ma sledujú túto aj v priamom prenose, alebo aj potom zo záznamu, nejakí ľudia, ktorí by chceli sa venovať bratelstvu umenia, je to naozaj krásne, lebo obohatí to. Nie je to ako viete, keď si kúpite do bytu nejakú tapetu a si myslíte, že je to niečo také umelecké, ale keď je kus umenia za tým, je za tým aj práca toho umelca, je za tým aj určitý príbeh, čiže moja kamarátka galeristka Zuzka mi povedala, že keď už by som si kúpila iba jeden obraz ročne, tak za 10 rokov mám 10 obrazov, ahoj Zuzka, tak to bolo tiež také veľmi milé, že naozaj človek, ktorý nemusí tu naozaj ako ja, že dávať peniaze, pomáhať z každej výplaty do nejakého umenia a do nejakého obrazu, ale postupne si takto budovať tú zbierku, že ono je to naozaj časom obohacujúce a má to teda prínos, si myslím. Tak toto je môj kamarát Andrej Dubravský. Ahoj Andrej. Čau. Tak to bol prvý obraz, ktorý som si od neho kúpila. A potom som taký príklad mu začala písať na Instagrame, že ahoj, dobrý deň, ja som teda taká zberateľka umenia a že veľmi sa mi páči jeho umenie. No a potom Andrej ma aj s manželom pozval do jeho obydlia dolno po Nitri a bolo to veľmi pekné, že naozaj s niektorými tými umelcami to znova zase koničku. A s niektorými tými umelcami naozaj sa zamrznutno. Prepáčte, máme tu trošku technické problémy a s počítačom, ktorý práve zamrznul. Tak s niektorými tými umelcami sa naozaj podarí veľmi pekné blízke kamarátstvo a naozaj niektorých umelcov môžem považovať za takých najlepších kamarátov. Čiže, kým sa nám to tu reštartuje, ďakujeme. Ďakujeme, že sa nám to, že sa nám o to teraz postaráš a easy, aby sme mohli pokračovať v prezentácii, tak ja som vlastne si všimla, že ty skutočne každý obraz v podstate vieš, že ktorý bol prvý od toho autora. Yes. To bolo mne veľmi také pekné, že skutočne každé to dielo je spojené s nejakým možno aj životnou periódou, tak sa to dá povedať? Áno, samozrejme. A ďakujem za túto otázku. Súvisí to najmä aj s tým prehľadom aj v umení, že niekedy som mohla kupovať umenie od nejakých iných umelcov, čo ma v tej dobe oslovili, alebo mi pripadalo niečo vtedy hlboké a naozaj ako sa mi vyvíja ten vkus toho umenia a aj sčítanosť, takže sa mi to... takže sa mi to naozaj mení, že niekedy, ktorí umelci ma kedy oslovili, alebo naozaj niekedy to býva aj s tým vzťahom, že s nejakým umelcom, že vytvoríme si nejaký vzťah a potom kúpime niekedy aj druhý, tretí obraz, lebo naozaj tá téma, čo ten umelec obsahuje, ma naozaj
poteší, alebo niečo mi je blízke. Čiže určitý v tých rokoch, čo teraz bude vlastne 2024 rok, čo som zberateľka a zbieram teda to umenie, tak vždy v určitej etape mojho života je niečo, čo sa mi páči a naozaj aj pozerám, že aké nejakých nových umelcov vždy na tom Instagrame objavím aj nejaké nové galérie. Čiže okrem tých slovenských umelcov mám v zbierke aj taliansku umelkyňu, nemeckú umelkyňu z Čiech. Čiže snažím sa aj takto mimo Slovenska kupovať. A potom okrem tých obrazov, že čo sa môžem napríklad normálnemu človeku z Prahe, potom odporúčam napríklad aj nejaké printy, ktoré sú limitované, nejaké série. Alebo grafiku nejakú máš aj? Hej, aj grafiku samozrejme, či už je to od udumelcov priamo z galérie, alebo potom či už je nejaké čierne diery, čo už sú také veľmi limitované, alebo pára grafika mala aj Andreja Dubravského, aj Katku Janečkovú, čo som vystihla. Alebo napríklad aj v rôznych aukciách sa dajú kúpiť obrazy za celkom dobrú cenu. A potom, ako som spomínala, sú tam aj tie rôzne benefičné aukcie, čo mi naozaj dáva zmysel podporiť. Či už to bola zbierka pre Ukrajinu, alebo rôzne práva žien v Amerike, napríklad keď čo už môže byť trochu politické, že nám neumožili právo potratu, tak sa mi nejaké rôzne zbierky na to. S Katkou vtedy? S Katkou Janečkou, hej. A potom či už Sesogu. Počítač nám odišiel. Takže, alebo napríklad aj nejaké menšie sošky sa dám kúpiť. Mám Mitriku Demianovič, som chcela ukázať ešte v tej mojej prezentácii, že to sú presne také diela, ktoré nie sú veľmi finančne náročné, že sú to možno byť menšie. Je to skladné, že to sú menšie objekty. Hej. A napríklad, keď som vám ukazovala o tej Jarky Sabovej, Čupovej, kedysi tie obrovské obrazy, teraz mám veľmi rada, keď sa umelci robia menšie obrazy, že naozaj si toto môžem na tej stene kurátorovať. A mám mačičku od Andreja Dubravského, čauko Andrej. A tá mašička je ako taká moja kurátorka, že ja prinesiem obraz, ale kedy si som ho dávala postúpať, čo sa nikomu veľmi nepáčilo. Takže teraz tá mašička to iba očúcha a vlastne urobím jej tie fotky a pridám na Instagram, že to je také veľmi také dojemné. Už niečo aj odmietla? Váženie? Neodmietla, všetko sa aj veľmi páči, ešte by toho chcela viacej preskúmať. Výborné, ale to by bolo ináč veľmi také, že jo. Moja domáca kurátorka rezolutne odmietla toto dielo. Musíme ho predať. Okay. Takže ty si, toto si takto keby žije aj tým svojim životom v podstate v tom byte, kde si ty ako keby to tak nejak nastavuješ podľa možno nejakých pocitov alebo nejakých období, ako sa cítiš tak a máš nejaké obľúbené kombinácie autorov? Rada kombinujem napríklad celé ženské autorky, že tam mám Jarku Sabovú Čupovú alebo Katku Janečkovú, Kiku Mesároš a napríklad aj iné rôzne umelkyne. A napríklad teraz mám na scéne Ritu Kosoru, že ja som vám to všetko chcela ukázať na tej prezentácii, ale môj manžel to otvára, môj počítač, možno by to bolo dobre nejaký taká počítač, lebo som pre istotu zobrala aj svoj počítač, takže možno to mám tiež, ale neviem, že to máš prezentáciu na tom kľúči. Máme aj na svoj počítač, či je to prezentáciu, čiže možno obdobíme prezentáciu. Počítač sa zdá sa nechce. Nie, zatiaľ sa neštartuje, takže... Manžel je taký veľmi technicky zdatný, ktorý robí v technologickej firme, tak možno toto nabehne a že budeme ďalej ukazovať prezentáciu. Jasné, že tie obrázky sú predsa len veľmi proste... Dobre, keď sa rozprávame, ale samozrejme z výtvarného, z vizuálneho umenia. Tak ďakujem svojmu, že ma niektoré je veľa. Ďakujeme za rada.
technická podpora a podpora aj v umení. IT support. IT support, aj support v umení. Napríklad sa ma ľudia pýtajú, že keď sa zoznamujem, že ja som umelkynia, teda zberateľka umenia a že to je môj manžel, že či zbierame obidvaja, že nie, že ja zbieram, ale manžel vždy podporuje. Takže ďakujem aj svojom manželovi Biškovi, ktorý nám sprovozňujem priamo počítač aj na tento. Takže toto bolo vlastne s Androm Dubrovským na jeho záhrade. Toto je obraz, ktorý ma veľmi oslovil. A je tam vlastne Andrejová matička Alicka, ešte stratená matička. A tuto na pravej strane je naša matička Ševinka. Tu som bola napríklad u Andreja v ateliéri, čiže keď sa aj s tými umelcami zoznámim a potom som mi ochotný aj takto ukázať svoj svet, tak ja som za to veľmi vďačná a presne vidím, čo za tým je. Toto je aj fotka, čo som mala vlastne k tejto prezentácii. A je to Andrejová vernisáž v Berlíne, ktorú mal, toto je s ním. A potom tu mám ďalšiu takú umelkyňu, Geritu Kosoruš, s ktorou som tiež veľmi za tieto roky nadobudla veľmi priateľské vzťahy. A toto bolo tiež napríklad v jej... Koláž? On nerobí koláž, ona to robí takú rôznu, on má také výskumy umelecké a ona tam používa aj sprej, čiže presne neviem, čo je za technikou Rity, ale koláž to nie je, to je priamo tam nejako sprejované, takže to bolo v Ritinej, či to ateliéry? Ateliéry, tak. Toto je obraz od Rity. Keď už s tými umelcami máme teda bližšie vzťahy, oni prídu teda aj k nám a naozaj diskutujeme umenie aj rôzne súkromné veci. Toto bolo na mojej oslave, čo som mala teraz narodenín, tak Rita tiež prišla. A toto je presne, ako som vám hovorila, že to je tá moja mačička od kurátorka Ševinka od Andreja Dubravského, známe mačiatko. A ona takto kurátoruje tie obrazy. A toto napríklad, ako som spomínala, tak mám rôzne prezentácie na mojej stene, že obvíňam tam tie obrazy, ktoré sú aj také menšie. Naozaj mám rada ten formát, už takýto nie až taký veľký, lebo keď už mám veľké obrazy, to už nechám na tej stene. A tieto menšie viem takto poobmieniať. Je to vždy pre mňa pekné, že si vlastne vytváram takú vlastnú galériu vo svojom byte. Toto je napríklad umelkyňa Euka Fajčíková, čauka Euka, ktorá ma očarovala tiež svojim umením a tiež sme si také bližšie toto bolo. Napríklad na jej vernisáži v Pragovke v Prahe. A toto je môj prírastok do mojej zbierky, teraz najnovší, taký mini hadík od Euky. Pardon. A toto napríklad je u Euky v ateliéri. Čiže naozaj som veľmi rada, že môžem s tými umelcami mať aj nejaký taký ten bližší vzťah a pochopiť, ako aj fungujú. A že naozaj potom aj pozvú do svojho ateliéru, že naozaj pre mňa veľmi výnimočné a naozaj môžem nakúkať do umenia. Toto je Oskar Felber. To je vlastne ten obraz, ktorý bol na malbe. Minulý rok, hej. To bolo tiež taký pekný príbeh za tým. A Oskar teraz žije v Prahe, tak som ho bola pozrieť aj na jeho ateliéri. Toto je Katka Janečková a to Zuzka Vajsová z galerie White White má takú so mnou funny story, že ešte nikdy nezažila, že ja som jej písala, že tento obraz ma veľmi oslovila vlastne cez Instagram. Čiže ja už som bola rozhodnutá, že si tento obraz kúpim a ešte som ho nikdy naživo nevidela, ale potom som prišla, že samozrejme platí to, ale tento obraz ma oslovil priamo, že keď viem, že niečo sa mi veľmi páči a nemusím to vidieť aj ten nejak naživo, že idem za tým a verím svojej intuícii. Tak toto bol prvý obraz od Katky Janečkovej, a toto bol druhý a toto je teraz moje najnovšie dielo od Katky Janečkovej, ktoré mám v svojej zbierke.
A potom, ako som hovorila o tých silných ženských autorkách, toto je Lucka Dojčáková, to bolo galerii v Modre. Ja už som mala od nej jeden obraz kúpený na podporu Ukrajiny a takéto dielo som si od nej kúpila nedávno. Toto je Lucka Oleňová, tiež veľmi talentovaná umelkyňa, s ktorou mám tiež bližšie vzťahy a mám od nej zo pár obrazov. To je môj najnovší. A toto je napríklad zase aj ďalšie moje kuratorovanie na mojej stene, kde mám rôzne tie obrazy, rôzne inštalácie. Na chodbe mám veľmi veľa obrazov. Takže toto je napríklad od vrchu Cineke, Terra Buffy, Rita Kosorúž a Katka Janečková. Toto je ďalšie napríklad, ako som si to vytvorila. Jan Hrčka, nie? V strede? Áno, Jan Hrčka. Tiež sú tam aj tam samozrejme tá vlčica od Jarky Savoječupovej zostáva. Je tam aj nejaká kacianečka. Áno, to je stálica. A toto napríklad ďalšie moje kuratorovanie. A toto, čo som presne spomínala, že rôzne galérie, toto je Station Gallery, vydávajú napríklad okrem obrazov aj printy, čiže mladých zberateľov alebo zberateľov, ktorí by mali záujem, že nemusia mať vlastne obraz v plnej cene, ale napríklad ten print tiež môže rôzne potešiť. A ako som spomínala, to sú môžu byť aj rôzne sošky v mojej zbierke a toto je Mitrikova Demjanovič, čo mám tiež v galérii. A toto moja mačička na vrchu už kuratoruje Silviu Arčolás, čo je veľkyňa z Talianska, o ktorej mám nakúpené tieto tie obrazy, veľmi ma oslavili. Tiež silná ženská postava. Ty nakupuješ zo zahraničia, takže keď prídu tí autori sem, alebo aj si vyhliadneš niečo v zahraničí a necháš si to sem poslať. A takže túto Silviu Arčolás som nikdy nevidela na Slovensku, nemala tu zatiaľ výstavu a oslovila ma presne, ako som hovorila cez ten Instagram, že ja tam skúmam tých umelcov, stále niečo nové objavujem a napísala som Silvi a hovorím po taliansky, že veľmi zaujímavé je umenie a že čo to stojí a ona, sme sa dohodli na platbe, čiže hneď som prebiedla platbu a ďalší deň to poslala UPS-kom, čiže za pár dní som to tu mala poslané do mojho bytu. Čiže ja ako to spomínala, že aj cez ten obraz, cez sociálne siete ma zaujíma alebo potom nejaké bližšie fotky, čiže ten obraz nemusím vidieť aj naživo. Také tie jazyky vidíš, ti v tomto teraz veľmi pomáhajú. Jazyky tiež pomáhajú, samozrejme. Je to také milé. Toto milé bola akcia na VŠVU. Andrej Dubrovský tam mal prezentáciu a potom ma zobral s mladými umelkyňami Diana Hrusová, Gotiara alebo Oksana Sadovenko vo svojom ateliéri. To bola veľmi milá akcia. Tiež rada podporím nové talenty, keď vidím v tom potenciál a tiež je to pre mňa také zaujímavé. A ako som spomínala, to je ten náš byt, kde rôzne umelci chodia. A toto bola Kaša Potrohoš, tiež ukrajinská umelkyňa, mladý talent. Priniesla mi rôzne obrazy, z čoho by som si mohla vybrať. Tak to tiež bola veľmi milá akcia. A ten byt je, mám už pocit, že je taký precítený tým umením. Tak je to veľmi príjemné. A toto je Maťa Rotlingová, áno, ďakujem veľmi pekne. Tiež veľmi zaujímavou umelkyňa. Obraz od Mati som sa nechcela dať, lebo to bude dášek pre môjho manžela na Vianoce. Tak tiež to bolo veľmi milé stretnutie, že umelci k nám prídu aj tak buď na večeru a tam manžel vždy navarí večeru a pohostím aj nejakým vínkom, alebo potom na raňajky. Tak sú také bránče domáce. Áno, také milé akcie, sú sklbené teda s mojou prácou. A toto je Andrej Dubravský na mojej 40-ke. Áno, predstavila som svoj vek, takže som mala teraz najnovšie narodeniny v septembri a kvetina zo záhradky? Áno. Áno. A toto je Ševinka od Kanreta Sakula. Kurátoruje tiež to umenie, že veľmi očiadla tá pastel zlosť tohto obrazu, takže povedala, že je to v poriadku a môžem
si ho teda nechať. A tuto je Anna Mária Beňová, tiež som sa s ňou zoznámila, keď ešte študovala na VŠVU a kúpila som si od nej tento krásny obraz. Tak tiež, aby to dáva zmysel, ako som spomínala, podporiť to začínajúce umenie v zárodkoch, keď sa mi naozaj páči. Toto je Jana Hreška, čo si tam hovorila ten obraz Oči, nočná mora. A toto je obraz od Lucky Dovičákovej, čo tiež bolo na podporu Ukrajiny a v rôznej zbierke. Toto tiež od Katky Janečkovej mi prišiel print z Ameriky, to bolo tiež na podporu Ukrajiny, takže snažím sa takto rôzne podporiť, že je to aj na dobrý účel. Toto napríklad bolo podpora žien a detí v Mexiku na vzdelanie a dobrých domov. A teraz sa už končím svoju prezentáciu, toto bude zo pár galeristiek. Toto je Zuzka Danková z DOD a toto je Zuzka Vajsová z White Vice Galerie. A toto je Dorotka Štenčín Galerie a toto je Radosina zo Station Galerie. Takže takto som vám chcela vlastne ukázať. Sa teší, že máme celkom už viac galerií, že sa zavajú, však niektoré sú aj novšie, aj Katka v modré. Áno, toto je Katka Janáková v modré. Takže tiež som chcela do tejto svojej prezentácie zahrnúť aj galeristky a som veľmi ráda, že môžem vlastne podporiť aj ich galérie a vidím tam aj ten zmysel, že podporiť galérie, podporiť umenie, podporiť umelcov. Takže je to krásna vášeň a budeme určite pokračovať. Sa veľmi tešíme, bol to veľmi cítiť na celej prezentácii, že ťa to baví, naplňa a že ten svet umenia ťa zaujíma. Ja som chcela ešte dať priestor aj divákom a diváčkom, aby mal niekto nejakú otázku, aby niečo zaujímalo, tak radi zodpovieme, ak by niekto možno... Ja mám dve. Že ktorého umelca by si, Andrea, chcela dostať do svojho bytu, ktorý sa tam ešte nedostal? Môže byť aj žijúci, aj nežijúci. Mm-hmm. To je moja prvá otázka. Áno, takže je veľmi rada, aby som z tých žijúcich určite sa k tomu dopracujem, čiže teraz nemám nebežu, že Andrej mi týče nejaký cieľ. Napríklad Matisse by som mal veľmi rada sa s ním stretla, nežijúci autor a môj fanúšik kastalianského umenia je Modigliani, takže veľmi ma oslovilo ich umenie, takže veľmi rada by som ich Andrej dostal do svojho bytu, ale už sa mi to asi nepodarí, takže a do budúcna určite oslovím čo najvyššie množstvo umelcov, ktorí ma zaujímu. Napríklad Katku Janečkovú by som chcela dostať. S Katkou by som sa tiež veľmi rada osobne zoznámila. My máme teraz také iba internetové kamarátstvo, že poznáme sa celkom blízko, ale pritom sme sa ešte v živote nevideli. Ale toto sú aj výhoda sociálnych sietí a nevýhoda. Ale zase je to výhoda, keď Katka žije v Texase, ale môžem aspoň niečo o nej vedieť. A ešte druhú mám otázku, že či by si vedela kúpiť umenie aj vedela predstaviť kúpiť umenie od niekoho, kto ti nie je sympatický ako človek? Áno, vedela by som si to predstaviť. A hej, takže umenie určite hovorí same za seba. A keď by ma až ten človek tak nezaujal a to umenie naozaj famózne, tak prekročila by som túto mieru svojej nevôli a kúpila by som si to umenie. Ďakujem za otázky, Andrej. Tak ak by ešte niekoho niečo zaujímalo, možno nejakých potenciálnych zberateľov, zberateľky, niečo zaujalo, tak určite radi zodpovieme, ale ak nie sú otázky, tak by som sa veľmi rada poďakovala Andrejke, že s nami zdieľala svoj príbeh, cestu k umeniu a s umením a budem držať palce, aby tá cesta bola naďalej taká krásna, zaujímavá. Ďakujem veľmi pekne a ďakujem veľmi aj tebe, že si zvesil ešte k sebe cestu a som ťa oslovila tou svojou zbierkou a že si ma vlastne zavolala sem a prednášať o mne ako vašej priateľke umenia. Veľmi si to cením a určite, ak si vytváram vzťahy s umelcami, ale aj s galeristami a určite aj s kurátormi. Ďakujem, Janke. Ďakujeme veľmi pekne.